Pozdravujem priatelia, ak ste sa rozhodli kúpiť krásny vidiecký rodinný dom, trojpodlažný v obci Holice, pozývam vás na obhliadku, nech sa páči, poďte s nami. Ak ste dostali chuť na moruše, maliny, černice, hurmikaky, figy, nech sa páči, pozývam vás do tejto krásnej veľkej záhrady plnej ovocia. Môžete si pestovať zeleninku, užívať čas s priateľmi, s rodinkou, alebo len takto popíjať kávičku. Veľkým bonusom je tu aj altánok, kde naozaj si viete spríjemniť každý deň, nielen víkendy, užívať si nádhernú záhradu, trojpodlažný rodinný dom v obci Holice je pripravený práve pre vás. Nech sa páči, tešili sa na vás.